Čaute, vítam vás Holygame a vítam vás pri hre Minecraftu na verziu 1.7.2 alebo 1.7.4. Dneska som sľúbil, že si spravíme sklad, čiže ideme na to. Nejaké veci som teda spravil, ale nejaké zase nie. Uvidíme, ako vidíte, pečiem teda kameň, čiže budeme to robiť so stone brickov, čiže kamenné tehly. Mám tu aj glowstony. No a toto som našiel zo zombíka, čiže tiež jedna zaujímavosť. No ale trebalo by mi louče, aby ste niečo aj videli, že? Takto. Tohle, to. Takto. Toto si necháme na podlahu a na vecičky. Ok, čiže máme 4 torčky, ktoré asi zatiaľ bude stačiť. A zatiaľ len... Ale takéto dlhé to bude. Viac už ako do šírky, hej, myslím. A dĺžku ideme teraz vykopať, aby nebolo. A potom steny budú z kamenných tehál, čiže nejak takto počkať, takto kamenné tehly. A tak toto nejak bude. A lenže ešte, keď budú tu čestky napríklad, tak vykopeme 2 bloky tamto a na ten posledný blok dáme glowstone, no a na tento dáme mreže. Lenže mreže zatiaľ som neurobil, pretože nemám dostatok železa, takže zatiaľ to bude bez mreží, ale tak. Takto. OK. Nejak takto to bude vyzerať. Tak toto vykopeme. Tu bude trúla, takže to ukážem nejak, ako by to vyzeralo. Glowstone. Tam dáme glowstone. Tu pôjdu trúly a tam pôjde mreže, lenže mreže nemám teď pri sebe. To je škoda. Som vám to ukázal, ako to presne bude. Ale nevadí. Ceca si to domyslíte, ako to bude. OK, čiže taktiež pôjde glowstone, takto. A tam pôjdu mreže. Ďalej. To tiež zmeníme na kamenné tehly. Takto. Teraz tam dáme rebríky. A máme to tu. Počkať, musím sa najesť, pretože fakt... OK. No a teraz... je takto. Potrebujeme crafting table, ktorý zatiaľ dáme len sem. Toto crafting table pôjde do stredu a pôjde to nejak inak. No, neviem ešte ani ja sám, že ako presne, ale mám predstavu, čiže cca viem ako. Dobre, toto bude asi také
to veľké, lenže ešte potrebujem OK, čiže toto pôjde preč a takto vyskočíme a máme to tam. OK, toto bude tiež z kamennej súte, alebo ako sa to hovorí, cobblestone vlastne, no. Čiže takto nejako. Teraz nám dojde krompáč, výborne. Čiže asi takto to bude. Štýlovo. OK, už nám došiel aj krompáč. Že nejak takto. Zrobíme si krompáč. Takto, dobre. Ne! Co to děláš, vole? OK, dobre. Jak takto. Toto. Dobre. Dobre. Výborne. Takže tak toto nejak bude cca vyzerať. Také trošku dlhšie. A neviem, či si spravíme celé, ale vonku mám kožu. No. Výborne. A poď sem. Ja ti neublížim. No. Nejak takto. OK. Dobre, ešte toto tu zmeníme na kamenné tehly. Čiže kde si, tu si. Trč. Čiže nejak takto to bude celkom dozadu, čiže ja sa k vám pripojím, ak to spravím. 2000 years later. Tak a sme späť, čiže spravil som to takto výborne, pekné, a tu chyba jeden. OK. Toto som tiež tak spravil, že dole kobol, hore kamenné tehly, no a tu okolo sú pracovné stoly, čiže crafting table. Zohnal som aj mreže, aj keď málo, ale aspoň vám ukážem, ako to bude nejak takto. Cca takto. Tu pôjde len jedna trúhla. No, tu už nemám. Čiže tu pôjde trúhla, no a tu pôjde rám z kože. Teraz vám ukážem, mám asi dve kože. To nám bude stačiť na dve rámiky. No sa mi zdá jednu trúhlu, áno. Čiže ukážeme si aspoň jednu takú trúhličku. To dáme naspäť zatiaľ. Už to nebudeme potrebovať. Čiže poďme. Tu nám už vyrastol ďalší stromček. Dobre. Takže tu, kde je tá jednička, tak dáme tam tú trúhlu. Na hore si dáme rámik, lenže najprv si spravíme paličky. 8 kusov. Dookola. Tu dáme kožu. Takto. Takto dáme hore. No, asi to budú blbosti z príšeriek. Počkať. Prečo nie? Čo sa nedá? Aj. No. Teraz sme teda došli.
Skúsim na iné miesto. Ne, tu ne. Dobre. Takto. Koža. Takto a tu by sme dali napríklad kameň. Nie, no, tu sa už dá, ok. Tam neviem, prečo sa nedá. Skúsime niečo iné. Dobre, dá sa. Toto ešte otočíme. Takto, nejako. Dobre, čiže teraz by sme teda poukladali vecičky. No pôjde kobl, že dáme to tam. Prinesieme teda kobl a vecičky z príšeriek. Keďže nemáme dostatok dreva, tak viac truhel nebudem robiť, ale teda ukázali sme si, ako to cca bude vyzerať. Mám aj ender perly, čiže aj na to si spravíme zvlášť čestku. Toto dáme sem. Spider A. To si dáme, keď budeme moc hladní a nebudeme mať čo žrať. OK. Už som si spravil aj vedro, čiže v budúcom dieli si urobíme záhradku, asi tu niekde vzadu. Takýmto spôsobom takým spôsobom, ako majú village vesničania, čiže dáme dubové nerozpracované drievko a nuka hlinu a dáme tam obilie, mám tam jednu mrkvu a potato, čiže zemiaky. To si tiež spravíme. OK, čiže ideme si odložiť vecičky. No a pre tento diel bude asi všetko. Bude to trošku taký kratší diel, no ale tak čo už. Máme dosť kostí, čiže potom by sme sa mohli vybrať aj nájsť psa. A keď psa som ešte nevidel, tu na tomto serveri. A ešte na jedno vyjde. Čiže dáme to niekde sem. A tu si dáme asi drievka a drevené výrobky. Sa takto. Túa. No, ešte cobblestones a vecičky z nej. Takto. Dobre, čiže toto vložíme. Kobol tu. Takto. Pôjde toto takto. A toto bude takto. Moment, takto mi UFO porno! UFO porno! UFO porno!
No, takže už som späť. Ako aj X Sky Kix tiež je späť. OK. Takže asi tak toto bude vyzerať. Všade trúlice, hore budú tieto ramčeky, alebo čo to sú. Čiže na budúce si spravíme teda vonku záhradku. Ukážem vám aj sklad, ako som to dorobil. No a zatiaľ strechu nemám, čiže aj toto dorobím. Čiže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite to oceniť lajkom, každý like poteší. A ohodnoťte náš sklad od 1 po 10 bodov, 10 je najviac. Takže asi toľko k tomuto dielu. Takže čaute.